Ahojte, vítam vás. Dnes vám predstavím zasa famóznu knihu z pera úžasného spisovateľa Sebastiana Ficeka s názvom Zlodej duší. Zlodej duší má 224 strán, bol vydaný v roku 2020 vydavateľstvom Tatran. A o čo ide? 3 pekné mladé ženy plné života zmiznú bez stopy. O týždeň na to sa objavia zúbožené a psychicky zlomené. Padli do rúk psychopata, ktorého prezývajú zlodej duší. Pred Vianocami sa zlodej duší znovu prihlási o slovo. Vyberie si luxusnú psychiatrickú kliniku. Lekári a pacienti sú zdesení, pretože zloduch sa nepozorovane dostal do budovy krátko predtým, ako snehová výchrica odrezala kliniku od okolitého sveta. Vyplášení obyvatelia kliniky sa zúfalo snažia navzájom chrániť, až kým v noci hrôzy, ktorá sa nezadržiteľne blíži, nepochopia, že pred zlodejom duší niet úniku. Tak čo, navnadil vás obsah knihy? Ak náhodou nie, mám tu ešte takú drobnú pikošku, ktorou vás možno navnadím. V knihe sa totižto prelínajú 2 dejové línie. Jedna je, ako už bolo spomínané, o zlodejovi duši. A druhá je v podstate experiment, v ktorom mladí adepti medicíny v podstate čítajú ten príbeh o zlodejovi duši. Takže sa tam striedajú ich postrehy, ich názory a zároveň sú tam zdravotné karty pacientov na tej spomínanej psychiatrii. Čo viac k tomu dodať? Už len asi nejaký môj postreh a garantujem vám, že táto knížka je zase úžasná a famózna. Ako náhle ju začnete čítať, nebudete sa vedieť od nej odtrhnúť, za to vám ručím. Ja jednoducho milujem tieto jeho psycho veci, v ktorých je určite aj niečo zrnko pravdy, čo napokon spomína aj v poďakovaní na konci knihy. Takže je len na vás, čomu uveríte. Či ide o pravdu, alebo fikciu. Takže, ak nemáte po nociach čo robiť tak ako ja, kniha od Sebastiana Ficeka s názvom Zlodej duší je stvorená ako pre vás. Ja ďakujem za pozornosť, dúfam, že som vás aspoň trošku navnadila, a počujeme sa na budúce.